Precíznosť a kvalita sú hodnoty, ktoré sa tradične spájajú s Nemeckom. Tento štát sa môže píšiť aj tým, že má čo ponúknuť výletníkom. A dokonca môže toho ponúknuť toľko, že som tentokrát zavítol do krajiny opakovane tak, aby vynikli krásy 20 zástavok v 4-ročných obdobiach. Detaily z týchto výletov, ktoré sa uskočili od decembra 2024 do októbra 2025, približím v tomto cestopisnom videu. Dopravná križovatka štátu, rušná metropola Hesenska, je známa pre svoju panorámu výškových budov s finančným centrom Európy. Frankfurt nad Mohanom nie len moderné mesto, ale má hlbokú históriu, keďže sa tu v stredoveku volil a neskôr korunoval cisár a zišiel sa tu prvý národný snem. Mesto, kde sa narodil Goethe, je známe aj v gastronómii pre svoju frankfurtskú polievku, frankfurtské párky či lokálnu špecialitu Handkäse mit Musik. Filmová adaptácia romantickej rozprávky na motívy bratov Grimmovcov o Popoluške patrí aj v Nemecku k obľúbeným klasikám, ktorá nesmie chýbať tradičnému stráveniu Vianoc. Hoci sa tento film nenatáčal na zámku Braunfels, tak jeho vzhľad, prostredie a atmosféra vťahujú návštevníka priamo do čarovnej rozprávky. Mestečko Braunfels má okrem zámku zachovalé staré mesto, v ktorom sú pre Hesensko charakteristické domy s dreveným rámovaním. Vianočné trhy, ktoré vznikli v stredoveku v nemecky hovoriacich krajinách, dotvárajú atmosféru adventu nielen v veľkomestách, ale v mestečkách Limburg an der Lahn a Idstein. Menej známe, ale o to zaujímavejšie trhy sa každoročne odohrajú na námestí s ozdobenou jedličkou obklopených domov s dreveným rámovaním. Medzi typické pokrmy vianočných trhov patria sladké sušenky Spekulatius, norimberský vianočný perník či drážďanská štóla. Taktiež nesmú chýbať slané pochutiny, ako aj varené víno alebo punč. Slobodné ríšske mesto Norimberk má bohatú a slávnu históriu. Rozkaz zažíval počas stredoveku, keď sa stal jedným z najbohatších miest, bol obchodným centrom, no najmä tu zasadal ríšsky snem a pobývalo tu väčšina cisárov. Norimberk sa v dejinách však spája aj s neslavne známymi zákonmi, no i norimberským procesom. Pripomenutie víťazstiev a tragédií nemeckého národa najlepšie zhrňuje Nemecké národné múzeum, ktoré je najväčším múzeum v krajine. Návštevníkmi obľúbená zastávka je Rothenburg ob der Tauber. Dokonale zachovali stredoveký kráľovlež v regióne stredných Frankov, či na severe Bavorska. Mesto obklopené obrannými hradami s malebnými vežami a renesančnými budovami je obzvlášť čarovné pred Vianocami. Tým je tu dokonca venované múzeum nemeckých Vianoc. S Rothenburgom sa spája aj legenda Meistertrunk, na základe ktorej sa každoročne vykonáva cez svetodušné sviatky festival s pitím veľkého dúšku vína. Hrdá bavorská metropola Mníchov nadchne kultúrou a lokálnou gastronómiou. Z nej sa vynímajú bravčové špeciality, akým je Bratwurst a Weisswurst, pečené kolno Schweinshaxe, rebierka Riebchen, no aj kyslá kapusta Sauerkraut alebo typické pracliky. Mníchov je domom piva, ktorý sa najlepšie vychutná z mohutných kríglov počas pivných slavností Oktoberfestu. Bašta katolíckych konzervatívcov, ktorá je centrom priemyselných gigantov BMW a Siemens, ponúka návštevníkov najmä jedinečné kusy výtvarného umenia od významných umelcov. Ďalšou návštevenou spolkovou krajinou bolo Bádensko-Württembersko. Kraj, kde pramení Dunaj v Černom lese, vznikli špecle, švarcvalská čerešňová torta či kukučkové hodiny, je typický pre riedko osídlené hornaté pôdohospodárske oblasti, kde na výletníkov čakajú romantické zámky. Stredoveko vyzerajúci Hohenzollernský hrad klame svojím výzorom, nakoľko súčasný výzor pochádza z 19. storočia. Hrad je stále vo vlastníctve rodu a k jeho cennostiam patrí cisárska koruna. Iným zámkom v tejto oblasti je na vyvýšenom masíve Švábskej Alby fotogenický Lichtensteinský zámok. Kúzelne prestavaný hrad s malebnými stupňovitými štítmi a vežičkami láka svojím výhľadom na okolie zo strategicky položeného skalného ostrohu. Juh Nemecka tvorí uchvatná až dramaticky pôsobiaca alpská scenéria s bujne zelenými lúkami, hlbokými lesmi a malebnými kostolmi s cibulovitými vežami. Neprehľadnutelná zastávka asi každého turistu Bavorska je najnavštevovanejší zámok Neuschwanstein. Fascinujúca až výstredná rezidencia bavorského kráľa vznikla na ruinách pôvodného hradu v 19. storočí a jeho interiér bol inšpirovaný Wagnerovými operami.
Uprostred mimoriadne pôsobivej krajiny Bavorských Alp leží pod horou Zugspitze, ktorá je najvyšším vrcholom Nemecka, najslavnejšie nemecké lyžiarske stredisko Garmisch-Partenkirchen. Bezprostredný kontakt s prírodou nevyhľadávajú len športovci, ale aj milovníci turistiky. Títo radi navštívia najmä Partnechklam, čo je celoročne prístupná 700 metrov dlhá úzka roklina s otopádmi. Poslednou zastávkou v Alpách sa stal národný park Berchtesgaden. Tento región je známy z histórie pre ťažbu soli, no aj ako obľúbené výletné miesto nacistov pre blízke orlie hniezdo. Rustikálne prostredie, kde je stále obľúbe kroj a jodlovanie, ponúka panenské lesy predkané turistickými chodníkmi. Lákadlom mnohých turistov sú výšiny vrcholov, ale aj vodopád Rochtbadfall a smaragdové ľadovcové plesá, akými Königssee či Obersee. Ďalšou zastávkou boli Brémy. Podobne ako Hamburg, aj Brémy sú slobodným a Hansovým mestom, ktoré je zároveň samostatnou spolkovou krajinou. Mesto zapísané v UNESCO taktiež leží na severe a má prístav so spojením k Severnému moru. Dokonca z tohto prístavu odišli do USA v roku 1908 moji praprastarí rodičia. K najznámejším pamiatkám mesta patria sochy rytiera Rolanda a brémskych muzikantov, čo sú zvieratka z rozprávky bratov Grimovcov. Druhým najväčším mestom štátu je severonemecký Hamburg. Slobodné a Hansové mesto je zároveň aj mestským štátom a bolo založené samotným Karlom Veľkým. Mesto, ktoré dalo pomenovanie Hamburgeru, je hlavne známe pre jeho obrovský prístav na rieke Labe, z ktorého v minulosti vyrážali húfy Európanov za osídľovaním Ameriky. Okrem kanálov a chutných tehlových domov v prístavnej štvrti ponúka Hamburg aj prvotriedne galérie a pompézny chrám klasickej hudby Lapskú filharmóniu. Najskostnejšie barokové pamiatky krajiny ukrývajú Drážďany. Metropola východonemeckého Saska bola značne poničená ku koncu druhej svetovej vojny, no v súčasnosti opäť zdobia aj centrum nádherné renovované stavby, akým je kostol Frauenkirche, katedrála Hofkirche, budova opery, zámok Residenzschloss a hlavne palác Winger. Okrem úžasného barokového komplexu Drážďany ako aj Sasko preslavili pochutiny z gastronómie, ktorými sú placky Quarkelchen, pečenka Sauerbraten a tvarohový koláč Eierschecke. Severovýchod krajiny Brandenbursko je známe ako rovnatý región so sieťou riek a bukových lesov. Jeho administratívnym centrom je Postupim. Mesto, kde sa odohrala konferencia, ktorá upravila pomery v povojnovej Európe, známe aj ako pruské Versailles pre svoje záhrady a paláce zapísané zo zoznam UNESCO. Dedičstvo vládnucej dynastie Hohenzollernovcov sa priamo odzrkadluje v dekoratívnej veľkolepnosti rokokového interiéru zámku Sanssouci. Názov letného sídla pochádza z francúzštiny a znamená bez starosti. Hlavné mesto krajiny Berlín je najrušnejšia a najdynamickejšia metropola Nemecka. Multietnické veľkomesto je známe svojim rýchlym životným tempom, pulzujúcim nočným životom, zaujímavým street artom, zelenosťou jeho ulic a množstvom pamiatok v rozličných architektonických štýloch. Súčasný vzhľad je výsledkom dramatického 20. storočia, keď prišlo k totálnej deštrukcii a následnému rozdeleniu Berlínskym múrom počas studenej vojny. K ikonickým pamiatkám patrí Brandenburská brána so súsoším Kvadrigy. V jej blízkosti sa nachádza aj budova parlamentu, pamätník holokaustu a bulvár Unter den Linden, ktorý ústí do najstaršej časti Berlína Museum-Insel. Za ním sa nachádza srdce bývalého východného Berlína s vežou Fernsehturm a námestím Alexanderplatz. Nemecko má dlhú tradíciu v kúpeľníctve, pričom ukážkovým zástupcom je mestečko Badems. To leží v príjemnej lesnatej prírode a jeho vzhľad ovplyvá malebnou atmosférou zachytávajúcu prelom 19. a 20. storočia. Šarm Badems dotvárajú parky, kolonády, živá hudba a pomalé tempo, ktoré je príznačné pre kúpele. Hrady, akým sú napríklad aj hrad Frankenstein či Cochem, sa nenachádzalo v mestách, ale v hojnom množstve lemov útok rieky Rín a jeho prítokov, akým je aj Mosel. Malebné meandrovité údolie Porínia so strmými svahmi je vo veľkej miere posiatej viničom, z ktorého sa po októbrovom vinobraní vyrába víno, a to hlavne Riesling. K turisticky vyhľadávaným atrakciám tohto regiónu patrí nedobytný hrad Elz 12. storočia, ležiaci v lesnatom prostredí.
Príhraničné mestečko Monschau leží nedaleko Aachenu. Pre mnohých turistov Monschau nie je známe, hoci tu stoja vkusné, vyše 300 rokov nezmenené domčeky s dreveným rámovaním. Pozornosť si okrem úzkych uličiek s charakteristickými domami zaslúži útulné prostredie pri pokojne tečúcej rieke s horčicovým mlynom a atmosféru umocňuje aj typický strážiaci hrad nad mestom. Nedaleko hraníc Holandska a Belgicka leží starobiele mesto Aachen. V tomto meste mal prvý císar Franskej ríše Karol Veľký svoj dvor, čiže Pfalz, a našiel tu aj miesto odpočinku. Význam tohto miesta preto rástol v stredoveku, kedy sa v Aachene odohrávali korunovácie ďalších císarov Svätej ríše Rímskej. Najdôležitejšou stavbou mesta je preto v UNESCO zapísaný dom, ktorého v blízkosti sa nachádza pokladnica s najcennejšou cirkevnou zbierkou Nemecka. Kolín nad Rínom je rušné veľkomesto západného Nemecka, ktoré nevyniká krásou z výnimkou jeho hlavnej dominanty, ktorou je v UNESCO zapísaný dóm. Takmer 2000 rokov starý Kolín sa preslavil ako kolíska moderného parfumu svojou kolínskou vodou. Najdôležitejšia udalosť mesta sa odohráva začiatkom roka, kedy v priebehu fašiangov ulice ožijú na celý týždeň počas kolínskeho karnevalu. Štyri výlety po Nemecku mi dali možnosť poznať štát do hĺbky vždy v inom ročnom období. Počas návštev som obdivoval fascinujúcu architektúru, pochodil som sa na typických pokrmoch víny a pive, navštívil elegantné zámky či prešiel sa uchvatnou prírodou. Po preskúmaní krajiny môžem potvrdiť, že logickosť, štrukturovanosť a zmysel pre usporiadanie sú vlastnosti Nemcov, ktoré sa odzrkadľujú aj v ich prostredí a robia tunajšiu kultúru o to viac unikátnejšou.